Ahojte, vítajte môjho ďalšieho videa. Som tu chorá, takže nevšimajte si to, že ja som nejaká chuchmavá, ale myslím si, že nie. Áno, vyzerám úplne fit, cítim sa úplne fit, ale som chorá a nemala by som ísť zajtra ani do školy. Haha, som vonku. No a vlastne teraz ste sa ocitli na mojom novom vlogovom kanáli Diatras Vlog. Áno, neviem vlastne, či to založím, či to dodám na hlavný kanál alebo na tento, ale možno ste ešte na hlavnom kanáli a ešte som si nezaložila ten Diatras Vlog, ale teda som chcela natočiť taký random vlog, ak sa to volá, no tak. A vlastne bola som vnútri samozrejme na celý deň, bola som asi dokopy 5 minút vonku a teraz som už asi pol hodinu vonku, takže lebo som celý deň, čo si ma štípe nos, stále fúkam sople, stále fúkam kapesníky a to je asi všetko, neviem, čo som chcela povedať, proste taký random vlog, len z večera, už asi 7 hodín aj, mám skoro vybitý mobil, takže je super. A prepáčte, chcela som natočiť video, k tomu sa v tomto vyjadrím, čo som dostala na narodeniny, lenže ja som to nechťa z mobilu vymazala a som taká sprostá, že som to nechťa vymazala, takže sa vám ospravedlňujem, že to nevyšlo. Veď keď niečo budem ukazovať vo videu a napríklad bude to z narodenín, tak vám poviem, že tu som dostala na narodeniny. A hlavná vec, ktorú som dostala na narodeniny, ktorú som vôbec nečakala, môžete si pozrieť tu. Tu hore si môžete pozrieť vlog z mojej oslavy, vlastne taký záznam z mojej oslavy na kanáli Best Girls, kde sme aj zadol. A tam uvidíte, tam vlastne uvidíte môj taký priebeh oslavy menší. A teraz vám ukážem ten môj darček hlavný, ktorý som dostal úplne nečakaný a úplne zlatočky. No pozrite sa na Láruška, takže dostala som psa. Ja natočím určite nejaký pet tag, kde sa dozviete všetko o nej. A všetko teraz ríze vám len poviem, aké to je plemeno, vlastne Jack Russell Terrier a má 6 týždňov. Takže poď sem, Láruša, poď. Poď sem, Lára, poď. Poď sem, Lára. Poď sem, Lára. No ja, šikovka. A je závislá na šnúrkach a všetko hríze, lebo je rastú zúbky. Má 6 týždňov, ale všetko to poviem v pet tagu, takže si ho nenechajte ujsť. Fuj, Lára, tam sú káble, tam nemôže chodiť. Fuj, Lára, to je taký kvetinač. Všade behá. Nejdeme dovnútra, možno ti už zima, ale nejdeme dovnútra. Možno je už unavená, lebo je celý deň, lebo už nespala asi 2 hodinky. No, Lára, fuj, nechaj tam padneš iba. Tam iba padneš, ale už je veľká. Keď mi ju doniesli, ja som bola tak prekvapená, tak si vám dám reakciu do tohto videa, ako som mala reakciu na to, keď som dostala, ako som mala reakciu, naozaj nečakaný darček. Najlepšie k tvojim 12 narodinám, veľa zdravia, veľa šťastia, aby si bola šťastná a tu som ti doniesol také oblečenie. A odbal si to. Odbal si to. Na zem. No čo? Dobré oblečenie je to? Hoď sa okolo krku, to bude dobré, lebo potom... Hoď sa okolo krku, to bude dobré, lebo odpadneš. Máš radosť? Ide plakať, že? Budeš plakať. No nepláč. A kde je tá krpa? Kde je Nača? Tam je. Čo to je? Ako? Je to, veď ona pláče. Pozrite, až ušla tá malá Veronika. Tak som to vedím. Pomaličky, jaká nechytajú. Len jeho nechytajú. Tak nemáš koho pamäť.
ten včerajší vlog, včerajšie zábery z vlogu, proste to bolo úplne hrozné a teda dneska je ráno, na druhý deň. Ja hovorím potichu, lebo Laroš spí, ale ráno sa nezobudí na nič, takže môžem hovoriť aj hlasnejšie. Je Zlatučka, pozrite na ňu, spínka. Spínkáme spolu a... Dobré ráno. No a... Tu vidíte moje úplne hodné háro. A tu je Larušinka. Fuj, ja som hovorám, že to veľmi super, dostala som doma. A správne sa, musí sa vyfúkať. Takže som sa vyfúkala, môžete vidieť môj úžasný, krásny, modný doplnok, môj úžasný, krásny červený nos. Bože, určite ma to vôbec nepočujete. Hovedala som, že môžete vidieť môj krásny, modný doplnok. To je nožtek. A tu môžete vidieť Larušku. Nie je mi také rozkošná, ja si ju musím odfotiť. Dneska budem si byť Lara sama doma, prvýkrát v živote, takže budete prvý také budem myslíte. Malička, Zlatučka, proste ako kedy psík. Ešte som chcela aj ukončiť tento vlog. Povedala, že ten petstik natočím o samote s Laruškou. To všetko bolo také prosté. A keď tak vám ešte vstúpili nejaké zábery do tohto vlogu, že ako nahrabia. Som natočili inokedy, alebo som natočila sama. Po prípade ešte fotky. Je to také dlhšie nalazím a založím Lare vlastný kanál, som hovorila. A som sa rozhodla. K tomu sa viac vyjadrím ešte na koláčik s diatrou, ktorý bude teraz čo najbližšie. Moja mamina ma urobila koláč, takže zajtra ho mohli natočiť. Ak nám ten koláč ešte dostane. Ak nie, tak nejaký kupovaný si dám, lebo musím to natočiť už čo skôr, som vám to slúbila, takže čaute.